pre vás pár takých vzoriek vosku alebo hmoty, z ktorej sa vlastne môžu vyrábať sviečky, aby ste mali také preporovnanie. Tak túto prvú mám z gélu, alebo z gélového vosku, alebo gélovej hmoty, ktorá je vlastne získaná z minerálnych olejov. Čiže je to taký skôr chemický proces. Hej, tá horivosť, vôňa toho čistého gelu v podstate neprináša žiadny prínos, len svetlo. Takže tam sa musia potom pridávať buď farbivá, alebo esencie, aby tá sviečka mala nejakú vôňu, nejaký význam. Táto ďalšia je parafínová. Sú možnosti, teraz sa dá kúpiť, väčšinou je to v takýchto perličkách. Ono je to tiež získané chemickým procesom z ropných odpadov, čiže tam tá kvalita alebo nejaký ten benefit, tento parafín v podstate nemá okrem toho ohňa. Hej, tiež ho musíte buď prifarbiť, alebo dať mu nejakú tú vôňu, aby to malo nejakú tú pridanú hodnotu, ale sám o sebe v podstate neprináša žiadny ten prínos. Ďalšia taká pomerne teraz známa alternatíva toho zdravého pálenia sviečok je tento sojový vosk. Buď sa dá kúpiť v takýchto vločkách, hej, musíte ho samozrejme zase spracovať. Sám o sebe je v podstate tiež bez vône, musíte ho takisto buď prifarbiť, alebo použiť tam nejakú tú vôňu, aby proste v tom priestore to nejaký ten benefit zase prinieslo. A zase sme sa dostali len vlastne k tomu, že ten včelí vosk sám o sebe má teda už určitú farbu, určitú vôňu a už má trošku iné benefity ako treba z tieto ostatné vosky. Tým, že je to prírodný vosk, pri pálení nevznikajú rôzne tie škodlivé toxíny, ktoré sa dostávajú do ovzdušia, ale v podstate pri pálení včelieho vosku sa uvoľňujú záporné jóny, ktoré dokážu vlastne viazať nečistoty, alergie, vírusy a baktérie z toho ovzdušia, ktoré potom v podstate padajú na zem a bežným upratovaním ich dokážete v podstate z toho ovzdušia odstrániť. A neškodí ani alergikovi. Hej. Dokonca som sa dočítala v niektorých článkoch, že je dobré treba pred spánkom v miestnosti, kde budete spať, si tú sviečku pol hodinu pred tým spánkom zapáliť a váš spánok bude oveľa kľudnejší a aj ráno sa zobudíte taký čerstvejší, nemáte treba upchaté dutiny a veľmi dobre pôsobí na dýchacie cesty tento včelí vosk. No, ja môžem povedať, že som sa to takisto prvýkrát dozvedel. A je to veľká vec skoro pre každého človeka. Hej, tak ono, čo som si čítala o tomto sojovom vosku, tvrdia, že je vegánsky. Ale aký význam má pre mňa vegánska sviečka, veď ju nejem. Hej, takže mi môže byť jedno, či som vegán, či som všežravec. V podstate tamto vegánstvo pre mňa, čo sa týka tej sviečky, nehrá nejakú rolu. Ide hlavne o to, aby mi čo najmenej škodila, aby mala proste pre mňa nejaký ten benefit. A čo sa mi teda tak potvrdilo, naozaj ten benefit prinášajú skôr tieto sviečky z toho včelieho vosku. Proste, aby to, čo robím, dávalo aj nejaký zmysel, aj nejaký význam, hej. Aby to nebolo také, že teraz valím sviečky, odlievam a tvrdím, že robím 100% včelí vosk a neviem ani, čo ten včelí vosk obsahuje, aké má výhody, aké má nevýhody oproti tým ostatným voskom. A proste ja potrebujem mať dať tomu nejakú hĺbku. Proste aj každú sviečku, ktorú robím, nerobím proste bezhlavo, bez nejakej proste, jak by som to, že tú sviečku nerobím len z dlhého času, ale vkladám do toho aj veľa svojho úsilia, svojej fantázie a hlavne tie sviečky robím s láskou. A to veľakrát v tých sviečkách, ktoré kúpite bežne v obchode, proste ten benefit nenájdete. Takže to sú také moje, by som povedala, že výhody, ktoré ja v tom vidím v tej výrobe tých sviečok doma, vo voľnom čase. Pre mňa, alebo teda ako som spomínala, je to taká psychohygiena. Hej, a v podstate pri tej výrobe tých sviečok podporujeme svoje zdravie. A každá je originálna. Ako používam na tie sviečky aj rôzne formy, hej. Teraz nerada to používam, ale používam aj prifarbovanie toho vosku. Len je to treba ťažšie farbiť včelí vosk tým, že už je v podstate žltý, ako treba ten sojový alebo parafinový vosk.
sú tie farby také sytejšie, nie sú také ako treba z niektoré tie pastelové, že treba keď robím sviečku s ovocím, tak nedokážem vytvoriť taký prirodzený odtieň. Sú síce trošku tmavšie, ale každý pochopí, že keď je to v tvare jahody, že je to jahoda. No, ja tiež to, keď hovoríš o tých farbách, tak ja tiež mám najradšej, keď sú není farbené a keď to vidno, že je to z vosku. Hej. Ako vždycky ten základ tej sviečky použijem ten prírodný vosk. Hej, alebo keď ja robím odlievanu, vždy spravím aj z prírodného, lebo sú ľudia, ktorí naozaj vyhľadávajú ten prírodný vosk, lebo pochopili tie výhody toho včelieho vosku, neprifarbovaného alebo nejakým spôsobom nearomatizovaného. Ja teda sviečky nearomatizujem, nechávam tú prírodzenú vôňu, i keď ju treba dofarbím nejakou farbou, ale to je len minimálne množstvo, lebo je to v podstate sviečkový pigment, ktorý dokáže zafarbiť aj väčšie množstvo toho vosku. Hej, ale už proste ľudia v dnešnej dobe, ako som spomínala, preferujú proste, aby to v tom priestore robilo aj nejakú tú modernú zložku, hej, alebo splňalo proste nejakú tú úlohu nejakej dekorácie, takže už potom hľadajú aj pýtajú farebné, takže som sa musela trošku prispôsobiť, ale stále sa to snažím proste posunúť do tej úrovne tej prírodzenosti. Súhlasím. No, takže blíži sa záver toho, čo vám tu natáčame, pretože je taká vec, že zistili sme, nie len ja, ale aj iní to zistili, že to video lepšie, keď je kratšie a je na viacej krát, takže keď sme aj my tu, že sme sa stretli, tak verím tomu, ale nie, že verím, ale som presvedčený, že tie videá budú ďalšie a koho to bude zaujímať, tak budú si s radosťou tieto videá púšťať. A celkovo aj tie nové fakty sa budú objavovať stále, čiže budeme sa stále učiť, stále zdokonaľovať v určitých veciach, takže budem rada, ak vám budeme môcť v týchto videách tieto nové veci posúvať ďalej. Staviť. Ale tu vám poviem takú zaujímavosť, jedna z mastičiek, ktoré budeme zasa ukazovať, tak je tu živicová mastička, ktorú sme my robili niekedy, ktorá bola pre mňa najdôležitejšia svojím spôsobom. A to je živicová mastička, doplň ma, aká to je? Živicová mastička s včelím voskom a olivovým olejom. Olivovým olej, tak túto mastičku za svojho života som použil dvakrát, keď som mal paradentózu a tá mi zachránila to, že mám zatiaľ všetky zuby, ktoré potrebujem. Čiže predné, vrchné, spodné. Hej. No a na budúce bude o týchto mastičkách podrobnejšie aj to video, na ktoré vás pozývam a teším sa ja na to a chcem, aby ste sa tešili aj vy na to. Napodobne. No, tu ešte by som chcel doplniť, čo sa týka komentárov. Ja veľmi rád si ich pozriem, ale čo sa týka odpoveď, to je nie moja parketa a tá odpoveď by bola väčšinou taká dlhšia. Takže môj návrh je taký, že môžete mi zatelefonovať a v telefóne sa dohovoríme, o čo ide.